Volám sa Alexander a toto je podcast medzi stratou a životom o tichu medzi riadkami. Vraví sa, že nebo je miestom duší, ale i peklo, že duše sa premieňajú a vchádzajú do iných nových tiel alebo živých stvorení či stromov a rastlín. Kde sú však, ak opustia telo a ešte nemajú nový domov? To z nás nikto nevie. Každý máme iba jednu dušu, jeden život, jednu šancu na všetko, po čom túžime a chceme. Buďme k svojej duši láskaví, aby raz, keď opustí naše telo a dá znamenie našim blízkym, aby to bolo znamenie, čo spôsobí úsmev. To dokáže iba duša plná lásky. Pestujme ju v nej a rozdávajme ju v prítomnosti a ona sa nám odmení, že jej budeme mať stále viac. Kým neopustí naše telo.